Proti nám 3 týmy, 8 ľudí. Ďaká, už nechoď ďalej. Ešte tuto môžeme ísť. Ale hore sme mali ísť. Vieš? Je na väžu? Nie, tuto najvyššie. Poj. Poj. Počkaj. Haló. Aha. To si robíš srandu, to bude v zóne. Tak to je perfektné. Tak to môžeme. Kupovali sa, tak si ľahni, kľudne si ľahni tu. Je ten padakový. Dopadal nám na chrbát. Je mŕtvý? Ešte vľavo. Budú nám henťam Nemier toľko vybiehať. snipov, dávaj pozor. Až nevidia hneď, že sme tu. Vybieha. Vľava? Už. Kde? Tam na červenej. Na červenej som ho videl. Pozor, precíz, hej. Zabehni. To telo postral zase. Nie, Teraz vystrelajú, že sa na ňu nevystrelajú. Ostaň tu za tým kameňom, kľudne za tým kameňom. Dobre, naspäť hore. To sme proti 4, hej. Nie, oni nám určite správa pôjdu, ja to viem. Oni tam majú šoboň teraz Precíz, hej. kupovať. Sú hlúpi jak bota. Mám down. Crack? Jeden crack? Down jeden. Naspäť na ten kopec a môžeme ich vystrelať. Vľavo jeden. Dvaja vľavo. Dvaja. Ten, čo ide ešte z dola. Down. Nice, pekne. Mŕtvý. Dobre. Ticho. Pod nami. Neohlásený precíz. Bojuj. Už iba traja. Pomoc! Má jedno! Ja sa selfujem. Pri mne. Dvíjaj sa. Ja nemám náboje, Alex, doraz ho. Na mojej mrkole, tu je. Je to tam! 2v4. Ty si ho snajpol? Hamba. Hej. Nie. Ty si ho dobil? Aha. Okej. Nedošli náboj. Riadny finálny kill, ti poviem. Ty kokos. Dopriali nám. Ešte, že som povedal na ten kopec hore. No, to si dobre vymyslel. Ale normálne šíbalo najprv precíz. Precíz, doľava, potom klaster, potom znova v strede precíz a teraz na konci ma dal neohlásený To my precíz. sme rovno hrali, že nám tam môže hore ukazovať tlačítka. Choďte doprava, choďte doľava. Oni to tam furt spúšťali. Ty si zabil dobre toho jednoho vľavo, ja som zabil toho jednoho vpravo. Aha, toho fajn. čo som odsnajpil. Toho myslíš, čo som odsnajpil za tým stromom? Pekná hra.